Takže sme chceli knihobežní prvej štafety, historicky úspešné, všetci sme dobehli, nebolo dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa. Nálada je fantastická, sme proste v Bratislave, dneska v nedeľu som rád, že sme sa všetci stretli. Vyzerá, že počasie nám nakoniec bude prijať, aj keď predpovede neboli veľmi optimistické. Knihobežník je vlastne projekt, ktorý vznikol v Martinus.sk minulé leto, je založený na myšlienke Prečítaj ma a pošli ďalej, kde vlastne čitatelia a fanúšikovia kníh si posielajú knihy medzi sebou a dopisujú ich príbeh. No a na základe toho, že knihobežník obsahuje spojenie slov kniha a beh, tak sme dali dokopy túto myšlienku a snažíme sa tento projekt takto podporiť ďalej. Stačili ste si ich aj prečítať počas cesty? Vôbec. Tak ja som šiel podľa toho hesla všetko alebo nič. Išlo to druhé, ale nevadí, budúci rok bežím s tou istou knižkou a už bude všetko. Toto je prvýkrát, kedy kniha bežala nejakú štafetu alebo nejaký beh. Pre všetkých, čo nedorazili alebo čo nemohli prísť alebo čo to mali ďaleko, tak ich zdravíme a odkazujeme, že sa budeme snažiť prísť aj do iných miest a budeme sa na nich na budúce tešiť. Takže do ďalších rokov a do ďalších behov všetko dobré.